Veď 800 eur. Kámo. Jo, toto je dneska príbehový podcast. To je príšerné, čo sa stalo. Čo je 800 eur? 800 eur je taká vec, že to poviem skrátke, lebo to je dlhý príbeh. Long story short. Skúsim to nejako skrátiť, len tie najlepšie momenty. Predstav si, bola sobota, nemal som auto, nič. Mal som, neviem, koľko som mohol mať rokov. 17-18 rokov som mohol mať, fakt neviem. Nemal som auto na 100%, viem. Inak by som tam išiel na aute do toho obchodu, ale mamina išla s tatinom kupovať koberec. Z Dubnice do Trenčína išli kupovať nejaký veľký koberec a vstavanú skriňu. Išli dať zálohu na stavanú skriňu, obrovskú skriňu, čo stojí aj 1000 eur alebo tak, vieš. Takže mamina mala 800 eur v peňaženke a dala mi tú peňaženku. A ona mi verila, že som dobrý chalan, že to nestratím, alebo tak, že proste a babka chcela ísť robiť párne buchty. Nie? A ja som piatok som prišiel o 5:00 zvonku a o 8:00 ma budí, ešte úplne vybavený, rozbitý, že čo chcú, že si babke slúbil, že jej pôjdeš kúpiť to mlieko a tak. A myslím, že som kupoval mlieko a kupoval som múku. Ja si to fakt nepamätám. To nie je, čo som kupoval, ale viem, že to bolo mlieko a asi múka. Zobral som babkin bicykel. Kámo, zobral som babkin bicykel. To bolo úplne najhoršie obdobie asi v živote, čo sa mi doposiaľ stalo.